dole. Tak, nájdeme si správnu pozu, že táto je fajn a môžeme začať. Tak, ahojte, ahojte. Dobre, ešte raz. Tak, ahojte, vítam vás u dnešného videa, alebo teda u nového videa, keďže netočím videa pravidelne. Rozmýšľala som však, že začnem a teda ako by malo vyzerať úvodné video však tejto novej videovej éry, ktorú dúfam, že už dodržím, keďže som tieto pokusy mala viackrát. No a čo som teda chcela, že toto video bude o veciach, ktoré o mne neviete. Možno teda niektoré už viete, pokiaľ ma sledujete aj dlhšie, ale som si istá, že určite neviete všetky. Pôvodne som si myslela, že ich bude 10, ale jak som ich začala spisovať, tak nakoniec ich dokonca bolo viac ako 20 a Boh vie, či ma náhodou niečo ešte nenapadne aj počas točenia. Takže uvidíme. Každopádne nazvime to teraz, že 22 faktov o mne. Tak počkajte, ja to hneď nájdem. Začnime niečím prudko pozitívnym a to, že ja milujem čipsy, ja proste... Je pravda, že ich nejem tak často, ako by som chcela, to fakt nie, ale jednoducho čipsy, to je skvelá vec. Ja by som si mala vybrať medzi čokoládou a čipsami, alebo teda medzi nejakými slanými chrumkavými vecami, tak určite si vyberiem chrumkavé veci a ideálne tie čipsy. Úplne klasika, mám najradšej obyčajné solené, ale nejaké cibulkové a na čom ulietávam sú, keď idete niekam na dovolenku, tak také tie špeciálne príchute, ktoré u nás nedostať. Tak napríklad v Bulharsku mali kôprovú príchuť čipsov. Ja takisto zbožňujem aj kôpor. Takže táto kombinácia bola pre mňa pomaly smrteľná, aká bola úžasná. Takže asi tak. A inak keby som si mohla vybrať, ja si dám čipsy kľudne aj každý deň. Ďalšia vec je, že som vždy chcela mať ofinu. Aj som jej niekoľkokrát mala a takto, keď sa ohliadnem do minulosti, tak to bola vždy chyba. Ja totiž to vlasy na ofinu nemám, mám jemné vlasy. Navyše tu mám na boku takú ako keby takú vlnku a proste to mi aj kaderník povedal, že to proste s touto vlnkou ofina nefunguje, pretože mi na tejto strane jednoducho tie vlasy nikdy nebudú stať vpredu, ale vždy na bok, čo je pravda. Presne to sa mi vždy dialo a snažila som sa to rôznymi prípravkami proste zmeniť. Nie, nejde to. Takže ofina je síce super, ale myslím si, že je to totálne nepraktická vec a pri mojich vlasoch ako už vôbec nie. Myslím, že som mala prvýkrát ofinu, keď som mala tak... Čo si teda pamätám, keď som mala tak 6, to bolo dobre, nechápem, ako som dokázala vtedy fungovať bez žehličky na vlasy, nechápem, ako to mohlo vyzerať dobre, ale no, som rada, že už to teda nie je. Keď sme už pri tom detstve, začnem úplne od narodenia. Nenarodila som sa v Košiciach, aj keď som tu celý život žila, ale narodila som sa v Rimavskej Sobote. Tam vlastne odtiaľ pochádza moja mamka, otec bol na vojne a moja mamka bola práve vtedy v Rimavskej Sobote a ja som prišla na svet o mesiac skôr, ako bol plánovaný pôrod. Keď ma ako ten pôrod bol dosť komplikovaný, takže keď ma vytiahli ako z brucha, som sa narodila cisárskym rezom, tak som nedýchala. Že ma museli oživovať a veľmi mi ako nedávali nádej na prežitie. Aj mamke, aj otcovi hovorili, že proste sa na mňa nemajú nejak extra fixovať, lebo nie je isté, či to prežijem. No a nakoniec som to prežila. A ani nemám nejaké zdravotné problémy, nič. Práve naopak, myslím si, že práve vďaka tomu mám dokonca silnejšiu imunitu ako moji rovesníci. Keď sme boli v deti, tak ja som mala málo kedy nejakú chrípku alebo tak. V detstve som chodila na gymnastiku, vystriedala som rôzne športy, ale tá gymnastika bola taká prvá. Chodila som tam 4 roky a bol to teda vážne, ako bola to makačka, my sme trénovali viac menej od 1 do 6 každý deň a potom vždy od 9 do 4 cez víkendy. Chodili sme na rôzne súťaže a môžem povedať, že sme boli fakt dobré, ale bolo to náročné. Potom som tam už ani nechcela chodiť a vlastné dieťa by som asi na gymnastiku nedala, ale mám z toho obdobia vlastne priateľky na celý život.
my sme boli taká petica a to sa stretávame viac menej dodnes. A myslím si, že takéto silné kamarátstvo by asi nevzniklo, keby sme spolu proste nechodili na tie sústredenia a netrávili spolu toľko času. Že ja som za to vďačná, naučilo ma to neskutočnej disciplíne a myslím, že mi to dalo výborný základ, čo sa týka ako aj spárovania tukov, alebo tak jednoducho, akože to telo si to všetko pamätá. Že to je super a za to som vďačná, ale myslím si, že to malo aj dosť veľa nevýhod. Ale tak všetko zlé na niečo dobré však. Po tej gymnastike som potom začala chodiť na tanečnú, keďže moja mamka bola vždy za to, aby sme na nejaký šport chodili, čo je podľa mňa super, ako dieťa nemá sedieť doma a pozerať YouTube videá. Ale takže chodila som na tanečnú, ale ja sa priznám, že po tej gymnastike, ako sme tam vždy museli byť napnuté, viete, že proste špičky, ruky a ovládaš svoje telo, musíš byť napnutá, tak ja som sa pri tom tanci potom nevedela uvoľniť a trvalo mi to hrozne, hrozne dlho, aby som dokázala proste napríklad tancovať ako na diskotéke a uvoľniť sa. Teraz už to samozrejme viem, ale my sme boli non-stop spevnené na tej gymnastike a tak som bola spevnená viac menej 4 roky, čiže potom sa uvoľniť bolo pre mňa naozaj ako asi to najnáročnejšie na tých tanečných tréningoch. Chodila som na moderné tance, aj na spoločenské tance a nič ma až tak nechytilo. Potom som chodila na tenis, to bolo super, ale ako nejak závodne sme už potom nehrali, keďže som začala ako dosť neskoro. Dobre, tak ešte viem, čo som vás zabudla fajne. A potom, keď som prišla do puberty, alebo ešte teda to bola taká predpuberta, tak sme si s spolužiakmi z gymnázia chceli založiť kapelu. Vždy sme si povedali, kto bude na čo hrať. Ja som chcela strašne hrať na bicie a naozaj som na nich aj začala hrať a hrala som na nich akože dosť dlho, takže aj dokonca aj otec mi kúpil moje vlastné bicie, mala som ich v dome, aj potom vo firme rodinnej, som tam chodila hrávať, ale priznám sa, že asi som nebola až taký talentovaný bubeník, je dosť ťažké ovládať takto ako ruky, nohy, každú nohu inak a každú ruku inak. Som úplne alergická, keď niekto kýcha. Ja jednoducho nenávidím, neznášam, úplne mi stojá vlasy, chlpy dubkom, keď niekto kýcha. Maco, keď sme sa zoznámili a aj dodnes, mám proste niekedy ráno tzv. Kýchacie záchvaty, že si proste kýchne aj 15 krát za sebou. Na začiatku našho vzťahu som sa úplne strašne ťažko s tým vyrovnávala, pretože som myslela, že proste vyskočím z balkona. Ja viem, že je to divné, a takisto aj ja kýcham, aj ja kašlem. Na svoje kýchanie až taká alergické nie som, ale na svoj kašel tiež. A keď napríklad idem ako v električke a niekto kašle, hlavne v zimných mesiacoch, no mňa ide vážne roztrhnúť, ja proste to neznášam. A za toto ma možno niektorí prestanete sledovať. Ja vôbec nie som mačací typ. Ja doslova neznášam mačky. A čo je zvláštne, tie mačky to vedia, ak sa nejaká vyskytne v mojom okolí a vždy idú ku mne. Proste lahnú si mi na nohu, lahne mi, ja neviem kam, ja viem, už som počula, čo všetko to môže znamenať. Je mi to úplne jedno. Proste neviem si predstaviť, že by som mala doma mačku a nechápem ľudí, ktorí tú mačku doma majú. Jednoducho pre mňa to je zviera, ktoré... Čiže nechajme to radšej tak, pretože nie, že by som ako napríklad mačku chcela vyhodiť z okna alebo niečo také, to nie, ale jednoducho ja sa necítim dobre v miestnosti, kde je mačka. A fakt ako mať ju doma, to je pre mňa niečo nepredstaviteľné. Vata, taká tá mäkká vata, viete, taká tá proste tá klasická, čo používajú deti napríklad na to, aby nalepili na papier a bude z toho obláčik, tak táto vata, bože, ešte len o tom rozprávam, mám úplne husiu kožu, tak nenávidím túto vatu proste. Toto, keď by som mala chytiť do ruky, znova tu, kopnem do stola, chytiť, vidíte, úplne ma to rozrušilo, že vata, oh bože, ešte sa na to spomeniem, fakt nie, proste toto, nemám rada ten pocit tej vaty, ako to šušti medzi prstami, no vážne mám úplne zimomriavky teraz to. Že nemám rada vatu. Vatové tampony sú v pohode, tie sú také hladké. Ale taká tá klasická vata, to nie, a ja už stopnem, pretože úplne mám zimomriavky na rukách z toho.
mám skoliózu, myslím, že nejakých 35 stupňov. Viem, že skoliózu má veľa ľudí. To práve preto vám to hovorím. Je to proste ochorenie, myslím, že také ako ochorenie našej generácie, aj človek veľa sedí a neviem, no mne na to prišlo niekedy v 15 rokoch, že, a chvála Bohu to ako podchytili, nie, v 14 rokoch, a to je jedno. No a dobre, že to podchytili, dokonca som nosila korzet. Ak teda máte skoliózu, tak určite viete, o čom hovorím. Som nosila taký korzet, to mal také diery na prsia a proste tuto malo ešte tak ako tá časť korzetu sa tu tak ťahala, aby mi to vlastne vyrovnávalo túto časť a aj chrbát. Mala som to nosiť 24 hodín denne, samozrejme, alebo teda 23, s tým, že mám pauzu na to, aby som sa osprchovala. Ja som to samozrejme 23 hodín denne nenosila, pretože som sa veľmi hanbila to nosiť do školy. Inak vždy, keď som prišla domov, tak som si ten korzet dávala na seba hneď, aj som v ňom spala. Potom napríklad bolo pre mňa veľmi ťažké si ako zaspať alebo láhnuť si bez toho korzetu, ako som na ňo bola zvyknutá. A musím povedať, vytvarovalo mi to pekný pás, teraz už ho nemám, ale v tej dobe som ho mala. A chcem vám povedať iba toľko, že ak nosíte ten korzet, fakt ho noste, proste aspoň, ja neviem, si dajte, že každý druhý deň do školy, ak máte nariadené, že ho musíte nosiť 23 hodín. Keby som mohla ako to zmeniť, tak určite ten korzet nosím viac, ako som ho nosila. Nemám teda nejaký ultra krivý chrbát, ale keď sa zohnem, tak to trochu vidno, keď na to upozorním ako človeka. Takže to noste, proste kašľať na pubertu, kašľať na spolužiakov, to zdravie je prvoradé, takže určite noste ten korzet, ak ho máte. Čo je tiež zvláštne, tak zatiaľ, čo píšem pravou rukou ako väčšina populácie, tak na nohu som ľavačka. Možno by som to ani nezistila, keby som nechodila na gymnastiku, kde sme robili tie premety a tak ďalej a salta a tak. A ja som vždy nastupovala ľavou nohou. Čo ešte okrem teda toho kýchania nemám rada je, keď niekto vykladá nohy na vankúš, na ktorom spím. Občas to robí Maco, preto vám to hovorím a preto som si vlastne na to spomenula. Ja nechápem, ako niekto proste môže vykladať nohy na vankúš, veď tam mám hlavu. Tak. Mám dvoch vlastných a dvoch nevlastných súrodencov. Potom, čo môj ocko zomrel, tak potom si o pár rokov vlastne mamka našla nového partnera a s ním má krásneho Sebastiana, ktorého poznáte. Môj brat je mladší ďalší tiež, ten je iba o 3 roky mladší ako ja a ten žije v Londýne. A potom tí dvaja nevlastní súrodenci sú vlastne deti mamkinho partnera. A vychádzame spolu veľmi dobre, aj s mamkinným partnerom, aj s deťmi. Takže to zakladám na spomienkach. Možno je to práve tým, že môj ocko zomrel, keď som mala 14 rokov, takže ja som dosť zaťažená na spomienky aj na také tie spomienkové predmety práve z tohto obdobia a veľmi rada si lepím albumy. Že práve táto doba, že máte všetky fotky uložené v elektronickej podobe, tak ja sa bojím, že raz sa mi to všetko zmaže a že tie fotky stratím, takže ja si pravidelne proste dávam fotky tlačiť a potom si ich lepím do albumov. Rozhodne nepatrím medzi tie dievčatá alebo medzi tých ľudí, ktorí chodia v zime vonku v teniskách. Ja naopak bez čiapky ma v zime neuvidíte. Minimálne mám ten klobúk, ale keď sú tie veľké zimy, tak mám vždy normálne čiapku. A tak sa dokážem naobliekať, že by ste sa čudovali, pretože sa fakt bojím, že napríklad by som dostala zápal močových ciest a močového mechúra. Proste raz som to už mala, nie je to sranda, to mal vie, o čom hovorím. Takže ja sa vždy naobliekam tak, že si dám aj proste 3 alebo minimálne 2 páry ponožiek, aj dvoje silonky si dám na seba a na tie silonky si dám ešte potom také tie kraťaskové nohavičky, že ja pod tým oblečením v zime som fakt ako naobliekaná ako cibula, ale myslím, že to je lepšie ako riskovať zdravie. Ďalšia vec je, že som úplne zbožňovala Hannu Montanu. Ja proste som videla všetky časti, myslím, to stále chodilo na Disney Channel. Veď videla som filmy, chodila som na to do kina a tam niekde potom som aj, keď už skončila Miley Cyrus ako s tou Hannou Montanou, tak potom som naďalej sledovala tú Miley Cyrus a až do momentu tej ako
To je karma, že vám teraz kašlom do videa. Asi jo, tak sa napijem, tačiek, jo? Fakt, tak mi treba ďalej. Nikdy som nevidela všetky časti Harryho Pottera. Neviem, ako to je možné, pretože myslím, že to už videl každý. Ja som všetky časti nevidela, pretože som vždy bola skôr Twilight maniak, aj keď viem, že z toho hľadiska ako kvality je ten Harry Potter úplne niekde inde a nedá sa to ani porovnávať. Ale mňa totálne chytil Twilight na čele s Robertom Pattinsonom. Proste ja, keď som to čítala presne tu v tejto izbe, ja som žila tým Twilightom, ja som o ničom inom nepremýšľala, totálne ma to vtiahlo do deja. Veľmi rada čítam, mám rada, ako samozrejme určite existuje aj väčší knihomoly ako ja, to ako nepopieram, ale veľmi ma zaujíma obdobie druhej svetovej vojny a myslím si, že v škole a v učebných osnovách sa tejto téme venuje strašne málo priestoru. Ako my sme sa pomerne ako veľa dozvedeli kvôli tomu, že sme mali dobrú profesorku, ale nezdá sa vám, že sa strašne veľa učíte o starovekom Ríme alebo proste o tomto období Grécie a tak ďalej. A strašne málo času potom ostáva na tú druhú svetovú vojnu. A mňa to strašne zaujíma, takže ja hlavne tá židovská vlastne téma rada čítam o tých príbehoch jednotlivých ako židov, ktorí prežili tie koncentračné tábory a fakt ma to akože chytá za srdce a pýtam sa, jak sa niečo také mohlo vôbec stať. A jak ľudia mohli páchať také zlo. No, chápete? Že ma to rozsvetlivalo? Nie, dobre. Kat, ukludním sa a idem ďalej. Mám rada slovenskú hudbu. Viem, že dnešní mladí ľudia už proste no slovenskú hudbu nemusia, alebo proste skôr akože ten rap a tieto veci, to ide úplne pomimo mňa. Ja mám rada starú, dobrú slovenskú hudbu, 90. roky, 80. roky, to je proste skvelé. Paľo Habera, ja som veľký fanúšik Paľa Haberu, milujem No Name, to je proste kapela mojho ako mojej ranej mladosti. Áno, to je kapela mojej ranej mladosti, ja som chodila na koncerty, ešte do toho je to košická kapela, som bola zaľúbená do Dušana, do Ivana, do Igora iba chvíľu, ten Dušan a Ivan boli mladší, že proste fakt ako ovládam všetky texty No Name. G8, pamätáte si tú pesničku? Vráť trochu lásky medzi nás. Neviem spievať, neviem. Alebo PS, kapela PS, Vrátko a Magda, jo. To proste, to je klasika, ja si to niekedy púšťam. A tiež ďalšia vec, iné kafe, prosím, a včera bola tma a dnes príde ráno. Ja si myslím, že toto, ak ste v mojom veku, tak to určite veľmi dobre poznáte, to super hudba. Dnes si tiež veľmi rada pustím tieto pesničky. Jo. Nikdy sa mi nepáčili tak typicky modelkovskí chlapi. Ako neviem, nikdy proste som nebola taký typ, že by som slintala na sexy fotkami modelov v časopisoch. To proste nie. Ja mám rada skôr netypických mužov. Možno aj práve preto, že môj otec nebol ako typický krásavec a skôr čo mal, bola tá charizma, ten humor. Že ja som sa vždy orientovala skôr na to, aby ten chlap mal čo ponúknuť vo vnútri. Ale samozrejme mám nejaký svoj typ. A to sú chlapi, ktorí sú proste takí mackovia, ktorí sú takí veľkí a nikdy som takého nevedela nájsť, až kým som nenašla toho mojho maca a za to som strašne, strašne rada. A tiež som vždy chcela chlapa, ktorý má bradu a okuliare a dokonca mi nevadili ani ryšavci. Môj maco je ryšavý, áno, má aj bradu a nosí okuliare, takže ja keď som ho zahliadla, tak sa mi hneď páčil veľmi. A teda, kde som ho zahliadla, to vám tiež poviem. My sme sa zoznámili cez Tinder, akože cez aplikáciu Tinder, cez telefón, že som proste bola v Prahe, na Vinohradoch, v byte a som sa nudila, tak som si tak tindrovala. A viete, ono to je veľké šťastie, že som ako ešte dala to srdce, pretože ono keď ako chodíte na ten Tinder, keď to používate, tak zistíte, že medzi ako
tými ako keby chlapmi, ktorí sa vám nepáčia, ktorých je rozhodne viac ako tých, ktorí sa vám páčia, tak často ako proste pretočíte to, ktorému by ste chceli dať srdiečko v tom zápale, proste nie, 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 že... No tak som veľmi rada, že sme sa stretli a teraz plánujeme svadbu, takže nič nie je nemožné a áno, môžete sa s niekým zoznámiť, môžete sa s niekým zoznámiť aj cez sociálnu sieť. Tak to by bolo na dnes všetko, milí priatelia. Ja verím, že toto video sa vám páčilo. Určite nebolo nejak extra poučné, to si môžete pustiť nejaký dokument. Lúčim sa s vami teraz a dúfam, že zostrihame ďalšie video, ktoré už mám natočené, takže snáď sa mi to podarí, že sa to stane akože skoro. Takže majte sa zatiaľ krásne. Jo, hezký deň. Čaute.